Vianočné sviatky nemusíme len presediť doma v kresle. Mnohí nielen Bánovčania sa tohto držia a počas najkrajších sviatkov v roku sa stretávajú na charitatívnom futbalovom turnaji o putovný pohár Slovenského orla a pohár primátorky mesta Bánovce. Aj tento rok nebol výnimkou a už tradične sa priaznivci stretli 26. decembra v športovej hale na širšom finále. Čiže máme úspešne za sebou 26. ročník vianočného turnaja o putovný pohár Slovenského orla a pohár primátorky mesta Bánovce nad Bebravou. V tomto ročníku sa už zúčastnilo 22 družstiev po kvalifikácii, ktorá sa hrala 22.12. a kde postupilo najlepších 16 mužstiev, sa dnes vlastne turnaj vyvrcholil. Zúčastnilo sa ho vyše 200 hráčov. Predkolo turnaja sa odohralo ešte 22. decembra v športovej hale za účasti 22 družstiev. Po mnohých rokoch organizátori upravili aj pravidlá a do širšieho finále nepostúpilo 18, ale len 16 družstiev. Tie vytvorili podľa vopred určeného kľúča 4 štvorčlenné skupiny. Ich hráči sa stretli v športovej hale, aby si vybojovali prvenstvo. Čo týka zápasov, tak ma prekvapili, tá úroveň stále stúpa. Až do hranice, keď môže dojsť zranenia, či tu sa bojuje. No čo ma tu najviac zaujíma, ale aj tá človečina, plné hľadisko ľudí. To nie vždy vidíme takto. No a čo týka tých zápasov, tak tie dva zápasy posledné, keď to úplne zvrátili, ten priebeh, tak to je úžasné pre divákov, nie len pre mňa. Po zápasoch v prvej časti turnajového dňa sa do užšieho finále prebojovalo 8 najlepších družstiev, ktoré hrali následne už len KO systémom. Opäť sa potvrdilo, že tento turnaj nemá nikdy vopred určeného favorita a priniesol nielen veľa pekných duelov, ale samozrejme aj prekvapení. Medzi najlepších 8 mužstiev tentokrát nepostúpil dvojnásobný víťaz turnaja STS Logistik, aj keď v jeho dresoch nastúpilo niekoľko skúsených futbalistov. Finálovú osmičku napokon tvorili minuloročný finalista domáca Borussia, rovnako Bánovčania El Fuňo, Kolo Kolo a Kámoši a tiež Selesao Nové mesto nad Váhom, Jamajka Topolčany, Čačíci Trenčín a Tatran Uhrovec. V boji o tretie miesto si El Fuňo vo vyrovnanom zápase poradilo s Jamajkou Topolčany 3-2. Vo večernom finále si prvenstvo napokon opäť po 4 rokoch vybojovalo mužstvo Borussie Bánovce. Napínavý zápas sa skončil v riadnom hracom čase 0-0. Húževnatého súpera Selesao z Nového mesta zdolali Bánovčania až v pokutovom rozstrele 3-2. Mužstvo z Nového mesta bolo v priebehu zápasu domácej Borussii viac ako vyrovnaným súperom. Tento ročník bol ako každý veľmi ťažký. My ďakujeme aspoň, ja ďakujem mužstvu, každému jednotlivcovi za účasť a za bojovnosť, za ktorú sme asi obdržali prvé miesto, ktoré nám asi patrí. Sme veľmi šťastní. Prvé zápasy v skupine sa videli, že sú to že to bolo jednoduché, aj keď to tak nebolo, chalani makali a sme im za to vďační. Ja ako vedúci mužstva im za to ďakujem. Putovný pohár Slovenského orla a pohár primátorky mesta Bánovce, ako aj ceny najlepším kolektívom a jednotlivcom, odovzdali osobne primátorka Bánoviec Rudolfa Novotná, starosta obce Miezgovce Juraj Trgyňa, prezident Slovenského orla Bratislava Jozef Gálik, Martin Petrík a riaditeľ turnaja Miloš Šagát. Najlepšími strelcami turnaja sa stali Juraj Laco a Roman Mrocek. Najlepšími brankármi boli vyhodnotení Marek Igas a Ivan Mikuláš. Cenu pre najlepšieho hráča tentokrát získal Dávid Richtarech a cenu Fair Play obdržal najstarší hráč turnaja Milan Král. Pred finálovým zápasom poďakovala Rudolfa Novotná riaditeľovi turnaja Milošovi Šagátovi za dlhoročný rozvoj športu v okrese Bánovce a odovzdala mu ďakovný list a pamätnú plaketu mesta Bánovce. Každoročne počas turnaja prebieha zbierka minca pre choré deti, ktorú v ostatných rokoch venovali detskej onkológii. No tento rok sa rozhodli urobiť zmenu. A výťažok z tejto akcie bude venovaný charite, to znamená občianskému združeniu Archa Bánovce nad Bebravou, ale hlavne dvom obciám, Kolianom a Jelencu, kde 13.11. došlo k tragickej nehode dopravnej, pri ktorej zahynulo 12 osôb. Myslím si, že turnaj, tak ako každý rok, splnil svoje očakávania, splnil svoj cieľ, to znamená presne, ako hovorí to naše heslo, ak nemôžeš letieť, tak bež za svojím zdravím.
Spolu s tohtoročnou vyzbieranou sumou je celkový výťažok viac ako 6000 eur. Takto sa snažia organizátori pomáhať ľuďom, ktorí to potrebujú.